Vitajte pri Farmárskej revii. Pripravujeme pre vás ďalšie živé vysielanie našej relácie, tentoraz v sobotu 18. augusta po 13. hodine z výstavy Agrokomplex v Nitre. Budeme veľmi radi, ak nás prídete podporiť osobne. Teraz sa ale pozrite, či si vyberiete z ponuky toho dnešného vydania. Dnes začíname na tradičnom salaši v Liptovských Revúcach, kde chovajú zošľachtenú valašku. V téme pasenia zvierat budeme pokračovať, tentoraz u hovädzieho dobytka chovaného na produkciu mlieka. Pre spotrebiteľov, ktorí hľadajú v obchodoch slovenské potraviny, sa vraj blízka na lepšie časy. Tvrdia to obchodníci a my sme boli aj u producentov, teda u farmárov. V listárni vám ukážeme, ako sa kolega, športový redaktor, podujal pestovať egreš, ale vyšla mu z toho rýbezľa. Nebojte sa, pán profesor poradí aj jemu. Vraj posledný tradičný salaš na Slovensku v nadmorskej výške 1500 metrov nad morom v Národnom parku a s chovom nášho národného plemena zošľachtená valaška. A my vás tam teraz zavedieme. Dnes vám predstavíme ďalšie národné plemeno oviec, ktoré sa u nás v minulosti tešilo veľkej obľube. Je ním zošľachtená valaška. Pozornejší z vás si určite pamätajú, že valašky sa už vo Farmárskej revii niekoľkokrát objavili. Boli to však pôvodné valašky, na báze ktorých vznikla práve zošľachtená valaška. Plemeno zošľachtená valaška je naše národné plemeno, ktoré bolo uznané v roku 1982 a toto dedičstvo, ktoré nám zachovali vlastne naši predchodcovia, chvála Bohu ešte dokážeme veľmi slušne využiť jeho potenciál, ktorý je predovšetkým vhodný pre chov v horských a podhorských oblastiach, vo vyšších nadmorských výškach a vďaka hrubšej vlne a dokonca až splivavému rúnu dokáže bez problémov odolávať aj horším prírodným podmienkam. Veľmi cenná vlastnosť, ktorá je to, že dosiahne vysokú užitkovosť, vysokú produkciu mlieka za relatívne nižšie náklady, ako je u nejakých polointenzívnych alebo špecializovaných mliekových plemien. Takže môžeme povedať, že dokáže vyrobiť liter mlieka za podstatne menej, ako je to u intenzívnejších plemien. Keďže pomerne veľa chovateľov prešlo na výkonnejšie mliekové plemená, počet čistokrvných zošľachtených valašiek začal klesať. K zastaveniu ďalšieho poklesu by malo napomôcť opatrenie rezortného ministerstva. Vďaka aktivite Zväzu chovateľov oviec a kôz došlo k významnému počinu, keď sa nám podarilo dostať medzi ohrozené druhy aj zošľachtenú valašku a vďaka tomu dochádza ku podpore týchto chovateľov, priamej finančnej podpore, ktorá je na úrovni 200 eur na veľkú dobyčiu jednotku, takže na jednu ovečku je to zhruba na úrovni 30 eur. Aj pre chovateľov, ktorí momentálne váhajú a rozmýšľajú nad tým, aké plemeno by mali chovať, tak naozaj dovolím si mimoriadne odporučiť zošľachtenú valašku, lebo dokáže vďaka svojej nižšej náročnosti lepšie zvládnuť tie chovateľské začiatky, ale určite mi to potvrdia mnohí chovatelia dlhoroční, ktorí sa venujú tomuto plemenu, že sa im dokáže odvďačiť veľmi vysokou mliekovou užitkovosťou a nedá sa povedať, že toto plemeno, aj keď je vhodné do horších podmienok, že tá mlieková užitkovosť bude u neho nízka, ale naopak aj v tých horších podmienkach dokáže poskytnúť veľmi vysokú mliekovú užitkovosť, plodnosť a spásť a využiť aj tie trvalé trávne porasty, ktoré iným spôsobom sa nedajú využiť. Jedným zo spomínaných dlhoročných chovateľov je aj poľnohospodárske družstvo Liptovské Revúce, ktoré hospodári v naozaj prekrásnom prostredí Dolného Liptova. Naše družstvo, poľnohospodárske družstvo Liptovské Revúce, hospodári v národných parkoch Veľká Fatra a Nízke Tatry. Ako môžete vidieť, nachádzame sa v Národnom parku Veľká Fatra pod Ploskou, približne v nadmorskej výške 1500 metrov, kde máme dve stáda. Celkom máme 2500 kusov oviec, z toho máme momentálne dojíme 1200 kusov. Máme zamestnaných približne okolo tých 30
ľudí a celkovú výmeru obospodarovanej plochy máme 1200 hektárov, z toho len 15,92 máme ornej pôdy, takže to hospodárenie v týchto podmienkach je dosť obťažné a preto sme aj výrobu celkom podniku zamerali hlavne na chov oviec a hlavne plemena zošľachtená valaška. Pokiaľ my chceme to držať v tejto nadmorskej výške od 1100 do 1400, 1500 metrov, tak na to nám je najlepšia táto zošľachtená valaška aj pre tú chodivosť, aj dlhovekosť a aj, ako sa povie, ovečka trojaký užitok. V Liptovských Revúcach ako jedny z posledných stále využívajú tradičné vysokohorské salaše, ktoré už pomaly poznáme len z filmov. A veru, že pri dnešnom nedostatku kvalitných pracovníkov to nie je jednoduché. Snažíme sa motivovať tých ľudí, že by sa ten saláš v horách ešte udržal. Prakticky, keby sme nemali tieto saláše v horách, tak nám to všetko zarastie a tá príroda by nebola taká krásna, veľké patry a takisto aj tá turistika a všetko. Takže pokiaľ sa nám bude dať a zoženieme ľudí k tejto práci, čo je veľmi veľký akože problém, predpokladám, že na tomto sa stavia, či ešte ovčiarstvo v týchto vysokohorských podmienkach ešte bude alebo nebude. Je to všetko záležitosť na ľuďoch. Ovce sa v Liptovských Revúcach pasú na miestach, kde rastú mnohé vzácne, častokrát aj liečivé byliny. Nie len, že tak udržujú vzácne biotopy, ale získavajú aj mlieko vysokej kvality s nezameniteľnou chuťou. Ovčie mlieko si miestni družstevníci spracovávajú sami vo vlastnej mliekarni a vyrábajú kvalitné výrobky, o ktoré je veľký záujem. Chovatelia kráv, ktorí chcú produkovať mlieko ekonomicky efektívne, ich celý deň a celý rok krmia v maštali. My vám ale ukážeme gazdu, ktorý sa pred 10 rokmi rozhodol pre tradičnú metódu, teda pre voľné pasenie mliekového dobytka a tvrdí, že to jeho riešenie je najefektívnejšie. Ako náhle to prírodné podmienky dovolia, časť stáda plemena slovenských strakatých na farme v Bolešove smeruje na voľnú pašu. Dôvodov má na to ich gazda hneď niekoľko. Kravy, keď máte vonku, tak oni sa napasú. Vyhradíte im cez elektrické oplotky, čo vypasú, idú ďalej a tým, že tí kravy večer nemusíte ten hnoj vyhadzovať, nemusíte vyvážať ten hnoj, oni ho hneď nechávajú na tej pôde, aj tú močovku, tým pádom si to aj vyhnoja a idete furt ďalej. Fakticky tá krava sa vie sama nažrať. Keď ju máte na tej maštali, tak vy musíte zasiať, musíte pokosiť, musíte silaž urobiť a vy ich musíte celý rok krmiť. Treba dojičky, treba traktoristov, treba naftu, treba elektrickú energiu, treba všetko. A tam sa to zvyšujú, tie náklady. Veľkochovatelia sa síce týmto nákladom nevyhnú, no tí menší si ich môžu znížiť práve pomocou voľného pasenia. My to robíme asi cirka 10 rokov a vieme si to ľahko spočítať, lebo ten veľkovýrobca, keď má tí kravy na maštalách, tak to sú nekonečné tony hnoja, močovky a to treba všetko zabezpečiť, aby celý ten chod chodil. A tuto tá krava je v prírodzenom prostredí a ona vie, čo má robiť a tu nerobíte len mlieko, berete, pasete, prehodíte oplotek a pasete ďalej a preto je to tak lacné. Preto sa to má tak robiť, ako sa to robí v celom svete. A na Slovensku nie. Preto stádo bolešovského gazdu putuje na pašu hneď z jary a zotrvá tam prakticky do prvého snehu. Podľa to, jak je začas jar, jak začne vegetácia, tak keď sú teraz už teplejšie roky, že tá trava naroste, tak môžete upustiť aj v apríli. A my od apríl, máj, až podľa toho, že dokedy sa nenapadne sú tí kravy vonku, alebo majú sa na čom furt pásť. To znamená, že ja fakticky množstvo vecí ušetrím na to. Pri tomto režime sú tak kravy niekedy aj 3/4 roka dňom i nocou pod holým nebom. Oni sú elektrických oplotkov a oni sú vláhnu, kde je čisto, kde je pekné a ona
Ona si vybiera, kde prenocuje. Oni väčšinu spolu prenocujú a zase keby bolo, že je moc blata, tak sa im dá, väčšinu sa im dá slama a oni si na tej slame krásne lejú, oni to majú pohodlie. Oni tam majú fakticky tú termovložku, fakticky ten noc sa im odparí, oni si tam presne spravia také leháro, to majú také a tam oni si prespia úplne v pohode. Není uviazaná, je slobodná, tam je tá výhoda v tom, že tá krava nie je chora, ona má pohyb, ten pohýba, že ona si ide, kde chce. Po vypasení ohradenej plochy gazda svoj hovädzí dobytok jednoducho presunie na ďalšiu pastvu, potom na ďalšiu, až sa vráti na tú prvospasenú. My robíme taký kruh, že my to vypaseme a podávame tým elektrické oplotky ďalej, a keď spravíme fakticky ten kolotoč, tak tá tráva už z tej opačnej strany je zase veľká a jednoducho to nestačí a spása. Takzvané kruhové pasenie realizuje Augustín Polák s 10 kravami, k čomu potrebuje niečo cez 4 hektáre pastvy. Tým odhradzaním a týmito trávami a týmito úcierkami to vychádza, že na 10 krav treba nejaké 4 hektáre. Myslím, že toto, čo máme, im plne stačí. A keby sme chceli vyššie toho dobytka, no tak automaticky to zvýšime to, alebo teda podsejeme ďalšie a ďalšiu lúku spravíme a podľa počtu si to regulujeme, ako chceme. Tie možnosti, aby boli také, ako by mali byť. Bolešovský chotár zatiaľ neoplýva prítomnosťou nebezpečných predátorov a tak na voľné pasenie postačujú aj obyčajné oplôtky. Hoci bolešovský gazda preferuje voľné pasenie, ani na jeho farme nemôžu chýbať balíky sena. Je to väčšinu na zimu zásoba a v prípade, že by už na jeseň, že už tá vegetácia nie je taká, vidíme, že už tej travy není, tak sa jej dá. Máme toľko v rezerve, že im to môžeme dať aj väčšinu najkvalitnejšie sú bielkoviny, silkotráva, to je toto najkvalitnejšie. Hoci kde im to hodíte na tú lúku a oni si to vedia pozbierať. Menším problémom pri voľnom pasení môže byť dojenie. U nášho farmára doja pomocou mobilného zariadenia. Dojenie riešime tak, že máme mobilnú dojačku, ideme von z tú dojačku. To je výhoda obrovská, že máme vedľa v maštale teraz túto pasienky, tak my to využívame tým, že dojíme ich venku a máme tam popritahovanú elektrickú energiu a tým zapneme a krvy podojíme. Máme okolo 350 litrov mlieka od tých kravičiek, ale my máme potom aj teliatka. Tí teliatka, my keď ich podojíme, dávame to tým teliatkom po nejakú väčšiu polovicu, alebo 3/4 toho. Pre rodinu zostáva nejakých 50 litrov, potom si vyrábame nejaké tvarohy a zase tú siervatku, ktorú to spracujeme, tak zase sa dodá spátek pre prasiatka a zase to dobre roste. Tak ako to originál, ako to má byť. Čoraz viac Slovákov je ochotných priplatiť si za kvalitné domáce potraviny. Problémom je ale to, že drvivú väčšinu trhu ovládajú veľké obchodné reťazce. Aby sa slovenskí farmári dostali aj na ich púty, o to sa snaží projekt Chcem dodávať, ktorý vypracovalo Ministerstvo pôdohospodárstva spolu s Alianciou moderného obchodu. Obchodníci chcú ponúkať regionálne, špecifické, inovatívne a moderné výrobky. Veľké obchody si vyberajú produkty so stálou kvalitou. V začiatkoch spolupráce išlo najmä o potraviny s dlhšou trvanlivosťou. Dnes si už vo veľkých reťazcoch kúpite aj mliečne výrobky s kratšou dobou spotreby. Dodávajú ich tam aj farmári zo Zliechova. Hospodárime na necelých 300 hektárov pôdy, chováme pinzgavský dobytok, nejaké ovce, kozy, prevádzku mliekarenskú, mäsovú a triediare vajíčok máme na stredisku v Bodorovej, kde spracovávame momentálne prevažne kravské mlieko. Spracovávame hlavne na jogurty, jogurtové nápoje, syry, čerstvé, parené, ochutené syry. Mesačne spracujeme okolo 10 000 litrov kravského mlieka na finálne výrobky. V tých začiatkoch sme v podstate predávali len na farme vo vlastnej predajni.
Postupne sa pribudali teda odberatelia jednak z maloobchodov, takých súkromných. Potom sme sa dostali neskôr aj do reťazcov. Tým sa zvýšila teda aj výroba, naša produkcia a aj odbyt výrobkov. Keď to zhodnotím tú spoluprácu, myslím si, že je na dobrej úrovni. Je tam aj vhodná doba splatnosti výrobkov, komunikácia je dobrá. Myslím si, že je to také bezproblémové momentálne. Výrobky robíme tak, ako sme robili. Doba spotreby je taká, aká bola, čiže nie sú to výrobky také, ktoré majú mesačnú dobu trvanlivosti a podobne, čiže všetko je robené bez nejakých konzervačných prísad na báze tradičných technológií. Pravidelný odbyt v reťazcoch by mal v konečnom dôsledku zvýšiť objem výroby, zabezpečiť nárast zamestnancov na farmách a tiež modernizáciu a nákup nových technológií. Pre reťazce v rámci spomínaného projektu dodávajú svoje produkty aj výrobcovia biopotravín zo Zvolenskej Slatiny. Od januára výroba sídli v novej hale v Detve. Pre slovenský aj zahraničný trh vyrábajú špaldové sušienky v rôznych príchutiach a jadrové biotyčinky. Sú vyrábané z biosurovín, teda sú aj biokvalite, všetky sú poctivo certifikované. Projekt Chcem dodávať nám pomohol svojím spôsobom, nakoľko sme už niekoľko rokov, viac ako 10 rokov sme na slovenskom trhu. Snažíme sa samozrejme odbyť našich výrobkov aj za zahraničných trhoch. Projekt Chcem dodávať nám pomohol v tom zmysle, že nám uľahčil komunikačnú a vyjednávaciu pozíciu s niektorými obchodnými partnermi. A chcel by som za touto cestou aj poďakovať tomuto projektu, že vôbec vznikol. Je to taký priekopnícky projekt, ktorý tu na Slovensku zatiaľ doteraz nebol. Podmienky sú v zásade s reťazcami, myslím si, že postavené férovo a vyrovnane. Jediné, čo by sa mohlo vylepšiť, sú logistické problémy, ktoré tieto reťazce majú nastavené, pretože pre menších výrobcov, ako je naša firma, dodávať jedenkrát do týždňa, také niekedy sú to naozaj malé objednávky, malé množstva, je veľmi vyčerpávajúce, či už teda logisticky, ako som spomenul, ale samozrejme aj finančne. Slovenská aliancia moderného obchodu združuje 7 najväčších obchodných reťazcov. Napriek tomu, že farmárske výrobky môžu výrazne obohatiť ponuku obchodov, dostať sa na pulty týchto predajní bolo donedávna pre stredných a menších výrobcov zložité. Podmienky pre farmárov s obchodnými reťazcami dohodol rezort pôdohospodárstva. Napríklad skrátenie čakacej doby na zalistovanie produktov či jednoduchšie zmluvné vzťahy. Do obchodných reťazcov môže dodávať akýkoľvek dodávateľ, poviem, či už zahraničný alebo slovenský, ktorý spĺňa 3 zásadné podmienky. To znamená dodávať bezpečné a kvalitné potraviny a konzistentne kvalitné, čiže dodávať ich rovnako kvalitné v určitý čas a splniť dodávky. Tí dodávateľia, ktorí toto splnili, už skutočne dodávajú do našich reťazcov. Spolupráca je veľmi dobrá. Môžeme hovoriť o číslach, kde medziročne stúpol počet takýchto dodávateľov do obchodných reťazcov o vyše 12%. A naši obchodníci predali výrobky vyrobené na Slovensku za viac ako 1,5 miliardy eur. Obchodné reťazce každopádne vychádzali veľmi v ústretí týmto malým a stredným dodávateľom tým spôsobom, že ich edukovali v oblasti legislatívy, hlavne potravinovej legislatívy, napomáhali im poradiť, aké obaly majú použiť. Musia to byť obaly pre styk s potravinami, musia to byť výrobky, ktoré sú označené potravinové podľa potravinového práva, má to presné zákonitosti. Vychádzali im v ústretí aj v tom, že ak išlo o malého alebo stredného dodávateľa, ktorý nebol schopní zaviesť celú tú obchodnú sieť, tak mali možnosť alebo majú možnosť títo dodávateľia dodávať len do prípadne 1 alebo 2 obchodov v blízkosti tej produkcie. Projekt Chcem dodávať beží už takmer rok. Za ten čas sa doň prihlásilo viac ako 160 dodávateľov. Prihlásiť sa môžu stále aj ďalší výrobcovia. Najlepším spôsobom je kontaktovať Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky cez e-mailovú adresu chcemdodávať@land.gov.sk. Naši pracovníci ten dopyt spracujú a posunú ho do všetkých reťazcov, ktoré s nami spolupracujú na projekte Chcem dodávať.
a poverení nákupcovia budú kontaktovať dodávateľov v prípade, že ten ich konkrétny výrobok je vhodný do toho konceptu, ktorý si ten reťazec spravil. Niektoré segmenty sú už obsadené, povedzme časť tých sladkých cukroviniek, nečokoládových, ale napríklad v čerstvých potravinách, to znamená mlieko, mliečne výrobky, mäso, spracované mäso alebo ovocie a zelenina, tam je segment voľný, to znamená, ak máme nejakých záujemcov, bol by som veľmi rád, keby sa čím skôr ohlasili. Pulty vyčlenené pre projekt Chcem dodávať majú nejakú kapacitu. V prípade, že budú zaplnené, tak ďalší dodávateľia sa na ne budú môcť dostať len v tom prípade, že niekto nespoľahlivý z toho pulta odbudne. Rezort pôdohospodárstva pripravuje aj ďalší projekt – Národný potravinový katalóg. Cez ten by mohli menší a strední výrobcovia kvalitných potravín dodávať produkty pre lokálne školy alebo pre reštauračné či sociálne zariadenia v regióne. Kolega, športový redaktor Vladimír Ochodničan pozval do svojej záhrady pána profesora Hričovského a má na neho záľudnú otázku. Pán profesor, mám tu dva kríky. Jeden je egreš, druhá je čierna rýbezla. Čierna rýbezla mi zarodila, ale egreš nie. Kde som spravil chybu? Vážení priatelia, táto čierna rýbezla je vypestovaná ako kríček na vlastnom korení, na vlastnom potníku. Tento egreš bol navrubovaný na potníku rybezle zlatej, rybes aureum alebo meruzálka. Pokiaľ ide o čiernu rybezlu, je to odrova otelo. Je samoopelivá, to som vám už veľakrát hovoril. A je vynikajúca, teda keď je aj sama, prináša úrodu. Je to ako ker, úroda sa už môže oberať. Pokiaľ ide o tento tvar, ktorý tu vypadá už ako krík, je to všetko podpník rybezla zlatá, meruzálka a egreš úplne vyschol. Rada pre neho teraz je taká, že tento stredník, ktorý je pri opornom kolíku, upravíme takto, to môžeme urobiť teraz. A na budúci rok, v marci, na spojku si k tejto výške navrhuje egreš, ktorý bude chceť pestovať. Buď to bude Pax, ktorý je bezstrný, alebo to bude Rixanta, veľká, žlto-zelená. Sú to odrody, ktoré sú odolné proti americkej mučnatke. Tieto bočné, ktoré sú, tie všetky vyrežeme úplne až pri zemi. Lebo to by bol krík ďalší a to my nechceme. Jednému z vás opäť pošleme výnimočné, výhradne slovenské potraviny od farmárov z Rožňavy. Pridáme mu darčeky s logom našej relácie, odbornú literatúru a ročné predplatné 2 časopisov. Jeden je pre chovateľov, druhý pre agromanažérov. Pri obrazovkách sa uvidíme opäť o týždeň a naživo 18. augusta na Agrokomplexe. Dovidenia. Tento program